ideme vystriekať podvozok. Sa pocikal, ale zaschlo to. Fešák som strašný, že? A milujem svoje krivé zuby. Gibraltársky prieplav, prieliv medzi nimi. Ahojte, tu je XDielne Revcraft. Dlho sme sa nevideli, tak vás vítam opäť pri ďalšom videjku. A prečo sme sa vlastne tak dlho nevideli? No, jeden komentár ma rozhodil a vôbec som nemal chuť tvoriť, ale ne, milujem takých ľudí, bomba. Tak a o čom bude teda dnešné videjko? Máme jar, pekne a slniečko svieti, ale to zasrané sklo a ten bordel v tom aute, to je témou dnešného videa, že ideme si teda ukázať, ako sa správne postarať o auto po zime. Nie som žiadny guru ani žiadny detailing majster, že by ste ma mali brať že príliš vážne, že takto je to správne, ale minimálne vám ukážem postup, ako to robím ja a ako pristúpim vlastne k tomu jarnému úklidu toho auta každý rok. Fú, ale naozaj je celkom teplo. Ideme si to teplo najprv vyvetrať vonku. No dobre sa sedí celkom aj vzadu v tomto aute. Sa pocikal, ale zaschlo to. Taký môj tip pre vás je používať aj tento nástavec. Dívať ho aj na sedačky, pretože napríklad ja mám tu na takéto a pekne to vojde a vysaje všetek bordel, ktorý sa tam môže zachytávať. A rovnako tu na v tejto časti, že možno trošku si to podvihnúť alebo odklopiť sedačku a povysávať aj tu na. Ako netreba zabúdať poriadne povysávať pod sedačkou a hlavne medzi sedačkou a konzolou alebo sedačkou a bokom. Bo v takýchto štrbinách vidíte, koľko je tam bordelu, aj tu nás si to môžeme ukázať. V takých miestach to zvykne často smrdieť, zapáchať, dostane sa tam trochu vody a ten bordel sa tam zmieša a potom smrdí celé auto. Takže je to veľmi dôležitý detail, na ktorý treba dať bacha. Ďalší detail, na ktorý mnoho ľudí zabúda, je poriadiť aj pod zadnou lavicou. U väčšiny aut ide takto jednoducho dole, možno sú tam také pútka, ale je tam veľmi jednoduchý prístup, takže netreba na to zabudnúť. Samozrejme, ak má vaše auto takéto dvojité dno, treba skontrolovať, či není aj tam nejaká špina, alebo prach, alebo podobne. Už mám takto nachystanú vapku. Ukážeme si najdôležitejší krok, ktorý treba spraviť po zime, aby sme si auto ošetrili a aby nám nehnilo, pretože vieme, cesty sú plné soli a tak ďalej, nabehá to pod blatníky, kade tade do prahov. Takže čo ideme urobiť? Že ideme si naštelovať osmotickú vodu, pretože tá je demineralizovaná a ideme vystriekať podvozok. Ideme auto vystriekať zo spodu. Zobral som si teda takto na jazdy, nech tam mám lepší prístup. Dal som si ešte tieto koberčeky opláchnuť, tu je tá kefa, s tým to ide fajn. Tak, namydlené. Niekto povie, aby si sa k svojej frajerke správal, ako sa správaš k autu, tak myslí toto. Hej. Už sa mi tento rok podarí kúpiť tie pružiny, aby som sa naučil konečne šoférovať. A nič, lebo kúkam na to auto, jak ho mám dvihnuté na predok a ukážem vám. Tom by som si vedel predstaviť, keby je takto klaknuté ten zadok, že dobre by to vyzeralo. Napíš do komentára, čo si o tom myslíš a aby som sa ich kúpil pružiny, aby som sa naučil šoférovať, hej. Takže tak a tu naše videjko končí.
ostaňte naladení, dajte odber, aby vám neuniklo v budúcnosti ďalšie videjko o detailingu, kde zoberieme sama, ktorý sa v tom vyzná viac než ja, a dáme si taký rýchly tutoriál, ktorý zvládne každý urobiť doma. Pozrieme sa aj na vonkajšiu stranu auta, čo sa týka nejakého leštenia, voskovania a podobne, rovnako ako na vnútorný detailing, takže ak sa ti toto video páčilo, určite nám zanechaj like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!